Vítajte, krasavice. Dobré jutro. Vyrastali ste s nimi. Sme tady. Krásne. Smiali ste sa na nich. Ja byť ženská, poslal bych sa s vlekom k vode. Prežívali ste s nimi ich osudy. Tak to je na poste, pane císař. Ja som v invalidním důchodu. A teraz ich môžete... Utekajme, už ide. Sledovať znovu. Človeče, ty máš jiný nápad, že je tě na holku škoda. Vy ma nerozumiete. Minule mi plávala vo vani táto kačička. Notoricky známe hlášky. Kdyby hloupost nadnášela, tak sa tady budete vznášet ako hlubička. A príbehy, ktoré nikdy nezostarnú. Nahlas úpí. Vy mi to dosvědčíte. Dolétal ste kouba. Někdy se dá u vás mluvit i o inteligenci. V spoločnosti českých a slovenských legend. Už od 15. júla na novej televíznej stanici Markíza Klasik.